Koho toto mamka našla? Ríško. Richard. Drobec. Kukuk. Ty nespinkáš? Aký som ja fešák. Ríško. Richard. Ahoj. Taký si ty dobrý chlapček? Áno. Áno. Čo povieš mamke? Dobré ránko, mamka. Dobré ránko, Ríško. Kukuk. Ahoj. Richard. No, ja v to dúfam, že to tak bude. Dobré jablčko. Výborné, Tak chcem kočky dve. Sama vitamínka? Nie. Je to fakt ťažké, ako vy neviete, čo sa v mojej hlave deje. Naša mama. Nakývaj mame našej. Ahoj. Ahoj. Idem pozrieť chlapčika, nie? Tu je chlapčik. Aha. Pozri sa. Pozri. Kukuk. Čo ideme robiť s chlapčikom? Čo ideme robiť s chlapčikom? Ty sa tak krásne smeješ. Kúpeme chlapčeka. Kukuk. Koľko mám ja veľa peny, povedz. Koľko mám ja veľa peny. Áno, dobre, ruky umieme. Výborne. Áno, rozlej vodu, riadne. Maminka tam je? Hej. Maminka tam je? A čo robí mamka? Už nemáš miesto tu, v tej vaničke? Už tu nemáš miesta? Áno. Daj ručku. Druhú. Tak. Zdvihni ručku, treba umyť pazuchy. Tak. Mračíme sa. Sme v kamere. Výborne, rozlej vodu.